Dala som si tu na schvál viac svetla, lebo som vám chcela dievčatá ukázať, akú mám pleť. A ja musím povedať, že mám lepšiu pleť, ako keď som mala 21 rokov. A tu mám 37, ženy nerady hovoria o svojom veku, ale ja s tým nemám problém, pretože ja sa tak absolútne necítim. Niekedy si myslím, že ešte som taký pubertiak nejaký. Ale ide o to, že fakt, ak si nájdete tie správne produkty a ak sa trošku povenujete viac tej pleti, tak sa vám to vráti. Ja som 10 rokov mala problémy s pleťou, zapálené výražky, akné, pigmentové fľaky a je to 5 rokov, 6 rokov, ale 5 rokov, čo používam túto líniu Resurface, ktorá fakt mi dala dokopy pleť. Pridala som k tomu C-čko, ochranný faktor, každý jeden deň, či je leto, či je zima, aby sa vám netvorili pigmentové fľaky, aby vám pleť nestarala. Veľmi dôležité je pravidelné čistenie. Ja zbožňujem Resurface tonikum, ale teraz som si na striedačku zobrala Calendula, pretože z tej vody, čo tu máme, tak mi veľmi schla pleť. Aj takto bežne ja mám v tomto období ročnom mám suchú pleť. A čo je veľmi dôležité, takýto jeden maličký uteráčik, mám asi 3 alebo 4, ktoré si mením na striedačku. Každé 2 dni si mením nový uteráčik, ktorý používam čisto iba na tvár. To je naozaj taký krok, ktorý mne veľmi pomohol v tom, aby sa mi aj nezapaľovali tie miesta na tvári a aby tá pleť vyzerala lepšie. No a plus samozrejme čistenie každý ráno, každý večer, nie iba večer, ale aj ráno, pretože počas noci sa na povrch pleti dostávajú nečistoty, čiže čistenie je veľmi dôležité, nielen tonikum, ale aj čistiaci gel, ktorý používam na striedačku, buď teraz Resurface alebo Aqua, lebo ich mám doma, tak aby som ich minula. Jeden aj druhý je skvelý. No a tak som vám chcela ukázať, že prečo je ešte dôležité sa poriadne starať o svoju pleť? Mnohokrát sa stretávam s otázkou, že sa vám make-up zle nanáša, že vám nedrží na tvári, že sa vám robia také šupinky. 99% prípadov nie je na vine zlý make-up, ale zlá starostlivosť o pleť. To, že si ju nečistíte, že si ju poriadne nehydratujete. Vy, keď máte suchú pleť, tak ten make-up proste on má tendenciu sa ako keby vsať do tej pokožky, do tej pleti a potom sa vám to odzrkadľuje presne na tom, že sa vám viac vrýva do vrások ten make-up, lebo tá pleť je suchá, ona nemá tú vlahu. Ona chce vpiť toto do seba z toho make-upu a nevyzerá to vôbec pekne. A ďalšia vec, nepoužívate napríklad peeling aspoň 2-krát do týždňa, ktorý vám tie odumreté bunky kože dá dole z pleti. Čiže aj ten peeling, aj to čistenie, aj tá hydratácia. Niekedy, že nám stačí na hydratáciu napríklad hydratačné kvapky, nejaké sérum. Napríklad my máme akvahydratačné kvapky, to je kyselina hyaluronová. Hydratačné krémy, napríklad aj tento Resurface je extrémne hydratačný, takže niekedy stačí to, keď si to takto povrchovo upravíte. Ale v mnohých prípadoch nepomáhajú ani krémy, ani kyseliny, ani nič. A tam už je problém vnútri. Tam vtedy treba zaradiť aj niečo do tela. Napríklad aloe vera je perfektné na hydratáciu pleti znútra smerom vonku, ale celkovo hydratuje aj pokožku celého tela. Potom tieto hydrodrops kvapky, čo je vlastne kyselina hyaluronová, ktorá sa pije, užíva sa 2 pipetky do vody, vypijete a vlastne ona tiež sa distribuuje v tele hneď tam, kde ju to telo potrebuje. Čiže ak máte suchú pleť, tak sa to prejaví, že vám ju zhydratuje. A vlastne takto zabijete 2 muchy jednou ranou, pretože či aloe, či tie hydrodrops kvapky, oni nielen dodajú vlahu tej pleti a pokožke, ale oni aj potom, viete dobre, že aloe vera má extrémne veľa prospešných látok, vitamínov, minerálov pre naše telo. Napríklad je skvelé aj na trávenie a také hydrodrops kvapky napríklad sú skvelé, tiež sa dostávajú do pokožky, do pleti, ako som spomínala, ale tiež udržiavajú vlahu v celom tele, potrebujú aj naše kyselinu hyaluronovú, potrebujú naše chrupavky. Preto keď počujete o tom, že niekto má problém s kolenom
alebo s chrupavkami v kolene a pýchajú sa také injekcie s kyselinou hyaluronovou. Čiže aj na to je dobrá kyselina hyaluronová, čiže naozaj zabijete 2 muchy jednou ranou. No a potom, keď sa o seba staráte, tak potom aj make-up vyzerá o mnoho lepšie na tej pleti. Toto je môj taký jeden rýchly make-up, 10 minút maximálne. Obľúbila som si teraz bebečko, používam odtieň 00 a občas si ho striedam s 03 a potom ja si to vlastne doladím, aby to bolo troška tmavšie, tak BB pudrikom. 00 BB puder, to je taký najsvetlejší, si dávam pod oči, tu na presvetlenie stred čela a potom tento tmavší 03 si dávam na zvyšok tváre a pozor, aj make-up, aj puder ťahajte aj na krk, aby ste to nemali odseknuté. No a toto je môj taký tip, táto paletka, už som vám ju mnohokrát ukazovala, Infinite. Mám ju veľmi rada, pretože tam máte všetko v jednom. Vidíte, že už je taká fajne používaná rozjasnovač, líčka, bronzer, toto sú očné tiene, viete to rôzne kombinovať, máte všetko v jednom. Takýto diamantík krásny v kabelke. No a potom vám stačí už iba si dať napríklad lesk na pery. No a máte jednoduchý make-up. Tento lesk je úplne môj najnovší, ktorý som si kúpila naposledy. Skoro všetky už odtiene mám, tento som ešte nemala. Toto je z kolekcie Ultimate Shine leskov a je to lithium kvarc. On není ani taký, ani hnedý, ani oranžový, ani bronzový, ani rúžový, neviem. Takáto pekná farbička to je. Má veľmi veľa trblietok, nie je to vidno. A máte úplne jednoduchý make-up, stačí vám naozaj, že lesk a môžete vyraziť. A myslím si, že nič tým nepokazíte, či si urobíte takýto make-up na večer, alebo aj na deň bežne do práce. Myslím si, že to vyzerá fajn. No a vy ste chceli s niečím poradiť ohľadom pleky. Jedno najdôležitejšie pravidlo, nestačí sa len kupovať nejaké produkty, ale treba ich aj vedieť a správne používať a pravidelne používať. Ak s tým máte problém, že neviete to pravidelne používať alebo zabudáte, kľudne mi napíšte. Ja vás budem atakovať a budem vám písať alebo vám to budem pripomínať, pretože je to veľmi dôležité. Je to ako s cvičením, keď chcete schudnúť, chcete nabrať nejaké svaly, spevniť telo a nestačí vám cvičiť pár dní a to telo sa spevní, ale vy potrebujete dať tomu telu aj čas. A taktiež, že to aj s pleťou, vy možno neuvidíte, že hneď výsledky, ale možno prídu 2 týždne, 3 týždne a uvidíte, že sa tá pleť už inak správa, že inak vyzerá. A najlepšie na tom bude, že si to možno nevšimnete ani vy, ale vaše okolie si to všimne a toto mi potvrdí podľa mňa viac ako 50% mojich zákazníčiek, ktoré keď niečo zmenili, tak prvý, kto ich pochválil, bolo okolie.